Ahojte, vítajte v novej časti Story z Dory. Dneska tu so mnou sedí krásna Karinka. Ahojte. Uh, Karinka je šikovná spevačka, OnlyFans tvorkyňa. Ešte niečo? Tak ešte aj šikovná žena. Áno, šikovná žena. <laughs> šikovná žena, šikovná partnerka. Áno. Šikovná kamoška. Áno. Tak... Uh, ako sa máš? Dobre sa mám. Trošku som, tak... trošku som nachladená, ale som v pohode. A ja, to je v pohode. To je taký zimný rituál, že musíš prekonať chrípku. A, a tebe už trvá tak dlhšie tá chrípka, nie? Trvá mi dosť dlho. No, ja som vlastne ochorela ešte v Amerike pred, uh, týždň, pred dvoma týždňami. No. Som tam dostala chrípku dosilnú. Dosť takú silnú, že to išlo aj z dola, aj z hora. <laughs> <laughs> že to bola masaker chrípka. No. Na emergency mi pichali inekcie do zadku kvôli tomu, čiže ja som to úplne trpela. <laughs> Nehovorím, koľko sme nechali za vstup na emergency, keďže ja nemám insurance hey. v Amerike, hey, že, že akože fakt za, len za to, že my zrobili test na chrypku a na COVID a za tie inekcie a za vstup sme nechali tam okolo 450 dolárov, len, len za to. Čiže americké zdravotníctvo je klasika, ako sa hovorí, Klasika, na na, ako nie, zdravotníctvo je super. Lebo Myslím fakt, tie poplatky ja s týmto, že keď nemáš poistku, tak si vriti. Tak proste sa nedoplatíš, no. Hmm je to drahé, ale tá medicína je taká, že ak mi pichli tú inekciu do zadku, tak mi hneď vystrelo. Mm -hmm. Čo ja že... som celý deň vlastne trpela s horúčkami, tak pomohla tak. Si, si tým aj čajíkmi, tvojou, tvojou obsesiou opitím čajíka. Ježiš Maria. Tak to áno, to je ďalší príbeh. Vlastne, vlastne bolo to tak, že ja som začala byť chorá a koza bol taký, že sa veľmi o mňa staral, že idem ti kúpiť čajky do ruského storu. A že dobre, Išiel mi kúpiť čaj, ktorý mi potom varil ešte 3 dní, pil ho aj on a ja som dostala extrémnu hnačku, ale že extrémnu a ešte som aj vracala a ja som myslela, že to je z tej horúčky, mm -hmm. že proste som chora a tak. A proste potom dostala tú hnačku aj on, čiže jasné, že sme si mysleli, že to je z tej uh, choroby a akože bol to masaker, no a keď som sa vrátila teraz na Slovensko, tak mi volala, a mi hovorí, že Karín, a že no, on no vieš tie, ten čaj, tri baleriny, no, no tak to bolo preháňadlo. <laughs> a my sme tri dní pili preháňadlo a sme si mysleli, že to je čaj, ktorý nás vylieči Super, z chrypky, hej, je. takže akože... Už Takže nebol prečo. to čaj, bolo to preháňadlo, tak ste aj mali dietu. A dieta, schudli sme samozrejme. <laughs> vyčistili sme sa na vás. Mali detox. Mm, tak keď <laughs> už tak poriadne. Hej. Ja mám pocit, že teba tieto príbehy z toho Amerikou tak nejako prenasledujú. Že máš problém dostať sa z tej Ameriky, ale že máš problém aj dostať sa vôbec do tej Ameriky. Mám. Mám. Mala som dosť uh, veľký problém, keď som tam prišla. Ďalší príbeh. Uh, vlastne ja som letela, uh, naposledy, čo som letela do Ameriky, tak to bolo v septembri tento rok a... Celkovo som dva dní pred tým letom ani nespala, lebo som bola vystresovaná z toho všetkého, čo proste sa deje na tých letiskách, hej, čo sa týka mm -hmm. vakcín, čo sa týka testov, COVID-a tak. Takže z toho som bola dosť vystresovaná. A vlastne, jak som priletela do Ameriky, to som letela 17 hodín, mm -hmm. tak e, bolo mi strašne zle fakt som sa cítila zle po tom lete, po tom, že som ani nespala. Ja som vlastne ani v tom lete nespala, lebo bolo Jež. plné, čiže ja som tam vôbec tam, proste som tam sedela a som sa snažila aspoň nejak sa uložiť. Uh -huh. Samozrejme, ak sme prileteli, tak na imigračnom som stala dve hodiny len v rade, kde som mimochodom stretla ešte vlastne v Amsterdame na, na Connection Flight jedného Slovaka. A uh, som sa s ním zoznámila, ako a hej. tak. Hej, a vlastne potom na imigračnom v Amerike som... On, on letel mimochodom do Havaja. No a na imigračnom v Amerike vlastne som ho stretla, keď som stala v rade a ja som tam úplne umierala, ja som bola smedná, išli na mňa krámy. Mm hej, že akože mala som dostať kramy ja som to ani nevedela, lebo ja som si to ani neuvedomila uh -huh. ale bolo mi strašne zle takže on mi dal vodu, ja som tam skoro umrela no a jak som vlastne prechádzala už cez tú bránu uh -huh. cez tých oficerov tak som bola podozriva, lebo proste vieš, že ak tie zle, vyzeráš hey. tak si proste unavená, hej, hey. po niekoľko prebdených nociach v podstate, nevyspatých ešte aj tie kramy na mňa šli, čiže ja som bola úplne vyklepaná a vlastne, ak videli, že akože dosť veľa času trávim v tej Amerike, tak sa im, tak sa im to nepačilo. Aj nepačilo uh -huh. sa im skadal, Vyzerala mám... si ako Vyzerala <laughs> som tak, že, že proste že tam chcem ostať. Hej. A prehľadali mi účty, že skáďal mám peniaze. Nepačilo sa im, že zrábam zo sociálnych sietí. Okay. Takže úplne na mňa navreskali, že ty zrábaš v Amerike. A hovorí mi, nie, že proste nie, že ja tieto peniaze som zarobila na Slovensku uh -huh. a kdekoľvek na svete, kde som, lebo to sú sociálne siete, hey. im sa to nepačilo proste. Uh -huh. Tak ma zadržali na 5 hodín uh, na imigračnom, zobrali mi telefón. Proste úplne ma odviazali od sveta, neboli tam ani okná. Cítila som sa úplne zle, proste keby som bola, taký kriminálnik. Keďže uh -huh. som tam sedela, sami len tí takí pašeráci okolo mňa alebo nejakí uh, utečenci z Mexika proste, čo uh -huh. ani nevedeli po anglicky poriadne. A veľa žien, Ukrajinek uh -huh. a Rusiniek, čo utekajú pred vojnou a tak. Takže sme tam sedeli. A ja, samozrejme, zakon schválnosti, som tam bola 5 hodín. Oni kvôli tomu, že tí Američania absolútne nemajú systém v tých pásoch. Oni ti zoberú pás uh -huh. a hodia to do takého... Hm, do takej poličky. Proste len to tam vodia a neriešia. Oficer odíde no. a ďalší príde a vyberie si, ktorý pas chce. Hej. Mm. Čiže na mňa vyšlo vyšiel rád niekde medzi poslednými, Ježiš. aj keď som tam prišla úplne skoro. Takže môj pas vyťahli o 5 hodín, potom ma začali vypočúvať Chy, na zdravie, pardon. pravda. Potom ma začali vypočúvať a pýtali sa, že skadial mám peniaze, mm -hmm. za kým idem do Ameriky, čo tam chcem. Proste úplne boli hnusní. Mm -hmm. Ja som tam dostala krámy. Ježiš. Tam na tej stoličke som dostala krámy a hovoríme, musím ísť na vecko tak som odbehla, vtedy som to zistila, nemala som pri sebe tampony, nemala som pri sebe vožky, nemala som pri sebe nič. Mala si to aj skrvavá, že Takže ja úplne, že preboha, čo mám robiť? Tak som si tam nahromadila na, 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 na akože to leťak. Lebo by som to nejak prežila a som sa modlila, nech ma pustia. Lebo som si nevedela predstaviť, že ďalších 17 hodín budem letieť do Európy. Hej. Boli no, ja ja z... tomu, že sa im nepáči. No, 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 ale ten oficer bol taký idiot. On ma tam proste úplne, úplne bol hnusný a ja som mu vtedy už povedala úplne vystresovaná, že že, I'm afraid. Hej. že ja sa bojím. A a čo sa bojíš? Oh. A ja vtedy na to som zrobila chybu, no. <laughs> že som to povedala. Hovorím, že tak, lebo som, mám 22 rokov, som tu letela sama a v živote sa mi to v Európe nestalo, hej. že by ma zadržali, že idem na dovolenku. Hej. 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 No, no, no. A hovorím, a viete čo, aj mi to jedno. A prehľadali mi vlastne všetky fotky, ešte som mi povedala, že ich tam mám nahé, mám veľa veľ, nahých fotiek. Hej. No. A správy, nemala som tam nič, lebo ja som... Taký človek, že ja som vlastne skoro nikomu ani nepovedala, že letím do Ameriky. Hej. Ja som sa proste zobrala a odišla. A nikto o tom nevedel, čiže som nekomunikovala s nikým o tom. A som povedala, že je mi to jedno, robte si, čo chcete. A som si ľahla na tú lavicu, čo ma vypočúvali. No ja som tam zaspávala, lebo už ma vypínalo. už som nevládala s nimi ani komunikovať. Mm. On vtedy do mňa zaťukal že go. Že môže ísť. Vyšla som stamať, stratili mi kufre. Ježiš. Tým, že som tam bola vlastne... Tých tak 5 dláho, hodín. že... Hej, a našla som ďalšieho oficera a onže, že... A tu jak, že si stratila kufre, hovorím, 5 hodín mi vypočúvali on. Preboha, a to bol jeden z tých oficerov, hej, a on mi hovorí, to by som v živote neurobil, proste ma to mrzí, a išiel za so mnou hľadať kufre. Nie, čiže... tak aspoň jeden tam bol zlatý. Hej, musím povedať, že ne všetci sú takí, mm. takí prísni, ale som natrafila na, na toho najhoršieho oficera, no bohužiaľ. No potom som sa stámať vyťahla nejakým spôsobom a... Už, a už, som bol bola, už mi bolo lepšie. Akože ako, tri dní som mala ešte z toho debky, uh -huh. že čo to bolo, že proste som sa bála, že ideš tak, do sveta a vlastne nevieš, či ťa pustia za tých drahých. Ja som... Bolo to hnostné, no. Tak to je nepríjemné, ono toto vedie spraviť problémy. Ano. Hlavne, keď moc ľuďom, ktorí možno nevedia, jak s ňou narábať. Uh -huh. No dobre, a za tú dobu, čo si bola v Amerike, tak tebe stihli výjsť dve pesničky? Áno, zatiaľ. Zatiaľ. Uh -huh. Zatiaľ dve pesničky. Prosím ťa, jak si sa ty k tomuto celému dostala? V hudbe? Áno. Tak ako ja som od malička mala tendenciu spievať, písať. Ja som dokonca aj v škole bola dosť dobrý, akože li, liricky zdatná, uh -huh. že keď sme mali písať niečo a tak, tak som úplne napísala príbehy také uh -huh. od vymyslu sveta. Že, <coughs> že išlo mi to aj Rími a tak. A proste bavilo ma spievať, len ja som mala stále stres vystupovať, keď som bola v škole a tak. Ja mm -hmm. som bola úplne... Nie, nie idem. Mm -hmm. A potom som stretla čistého chova, mm -hmm. ktorému som to povedala, že, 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 že spievam a tak, že hey. chcela by som akože to začať robiť naozaj profesionálne. To som ano. mala vtedy 19 rokov. Ano. A nemala som príležitosť, k nikomu som sa nedostala, lebo bohužiaľ košice sú také m, dosť... Uh, ako to mám povedať? Nezbehle v týchto veciach. Uh -huh. Tam proste fakt sa musíš dokopať k nejakým ľuďom, že by si stretla niekoho, kto ti vie pomôcť s hudbou a tak. Tam proste uh -huh. veľa ľudí nerobí s hudbou. Hej. To nie je nejak tu v Bratislave, že tu stretneš viac takých ľudí. A on mi vtedy povedal, že však to len začni robiť, proste chod nahrávať a toto, že, že ty si dobrá, že ty to budeš vedieť, že ty uh -huh. proste zamútiš scény z hey. slovenského showbiznesu. Zlatý. Zlatý bol naozaj. No a ja vtedy som sa tak odhodla, že tak keď mi to povedal on, tak to mm -hmm. musím začať. A mm -hmm. začala som písať, že proste každý deň som si niečo málo napísala, potom som to poskladala, potom už mi to začalo ísť úplne, že bomby, že som za 10 minút napísala celú pesničku a neviem jak. Mm -hmm. Niekedy som mala také dni, že absolútne nič mi nenapadlo, že vôbec, že som vôbec na hudbu ani nemyslela. Hey, jasne. No a ja som si povedala, že nikto ma tam nedostane, len ja sama. Mm -hmm. Tak som začala, tak som zrobila prvú pesničku e, v Košiciach, No tak, tá nemala žiaden úspech, hej, uh -huh. musím tak povedať, ale bolo to pre mňa niečo strašne, že wow, že som to zrobila. Hey, že, že sa už odkopla som... z toho prvý krôčik máš za sebou a môžeš pokračovať. Áno, uh -huh. že už aspoň viem, ako to je, hej, uh -huh. s tým nahrávaním a tak, jak to funguje. No a potom som stretla Kozu, uh -huh. hej, ktorému som vlastne všetko povedala, aké mám sny a tak, a uh -huh. on, že ja s teba zrobím hviezdu, ja chcem, aby si spievala, a proste, akože veril, veril vo mňa od začiatku. Uh -huh. No a on mi dosť pomáha s hudbou, on ma zoznámil s veľa mm -hmm. ľuďmi a tak, že mm, potom som napísala celý album, keď som bola v Amerike mm -hmm. a jak som sa v lete vrátila sem, tak som ho išla nahrať do Prahy s Lukášom Chromekom. a postupne tie songy dávame von len. Lukáš je dosť zanepráznený, keďže on nerobí len mňa, ale robí no, tam polovicu scény z Prahy. Takže pomaličky. Čiže pomaličky to ide von a hlavne je to aj finančne dosť náročné, No, teraz už ani tak nie, keďže uh -huh. mám akože dobrý príjem z toho OnlyFans a tak. Uh -huh. Ale ide to pomaly. Uh -huh. Proste. Takže aj veľa ľudí čaká na ten album, čo som zrobila a ide to pomaly. A tak to zase nevadí, lebo vieš, to tak akože naštengrovať tých ľudí, že pomaly, pomaly sa to všetko vydáva von a stále sú takí vo väčšom a väčšom napätí, že kedy to už konečne bude vonku. Možno, že áno a Mňa to aj mrzelo dosť, že ja som vlastne chcela ten album dať tak naraz voľnej, uh -huh. že za radom každý týždeň jedna pesnička, uh -huh. lenže fakt mi to časovo nevychádza. A veľa, veľa vecí, čo sa mi diali poslednú dobu, tak šli strašne proti tomu. Čiže uh -huh. som si povedala, dobre, nechám to tak. Proste, ak to pôjde, tak to pôjde. Uh -huh. A musím si na to pozhaňať hlavne dobrých ľudí, aby som mala dobrý tím okolo seba, lebo keď som bola v Amerike, m nevedela som neznájať nikoho, kto by mi natočil klip. Na každom rohu najdeš nejakého proste... Uh videomakera a tak, ale hej. nešla som to takto riešiť, že poriešme to nejak s niekým, koho poznáme. Hej. To tak proste. tu máš napríklad štúdio. Hej. štúdio. Takže tak pomaličky sa mi to spája a vlastne ten život sám ti tak sklada, ten príbeh, hej, že prídeš hej. tu, nájdeš takho a zrazu o, aha, vždy. už to dáva zmysel. Hej. A potom ti dojde, prečo si tak dlho čakala. Hej. hej. Takže tak je to s tou hudbou. No, pomaličky to ide. No dobre, um, takže či choub bol vlastne taký ten tvoj odrazový mostík, ktorý ti povedal, že máš na to. Koza bol druhý, ktorý ti v podstate veľmi pomohol ako ďalší odrazový mostík, ale na teba sa lepia títo známi ľudia a celkom <laughs> si oblúbená v týchto nazvime to rapperských kruhoch showbiznisových kruhoch. Tak majú ma radi, hej. Majete radi, hej. Asi, a ty máš, ty si mi hovorila ešte pred pred. Ty si mi hovorila ešte pred natočením, že občas ti aj do správ zablúdi nejaký ten človek. <laughs> Áno, zablúdi, no. Spomeniem. Raz ja mi zablúdil v Amerike, keď som bola, keď som presne som nahrávala pesničku LA Sunset, sa volá, s Lukášom Chromekom a vtedy mi vlastne pipla správa od Sergeja, našho mm -hmm. známeho, že... <laughs> Neviem, či to chcem povedať. Citujem, že líbiš sa mi, chcete mm -hmm. a buď tu bude po dobrém nebo po zlém. Mm -hmm. koza, koza to samozrejme počul a to bolo také, že to čo má byť, sa mi vôbec nepáči, okay. nepovaž sa odpísať, odpísala som, hej, samozrejme, lebo proste, lebo proste však čo, však som odpísala a to je jedno čo. Áno, to bola hádka masakrálna. Okay. Že, ty si odpísala, ty chceš jebať, ty proste, ty si, ty si kurva. Ja <laughs> hovorím, nie, proste, že ne, že však normálne som odpísala, čo si o tom myslím. No takže áno, sem tam mi zablúdia takéto správy. A tak asi, asi nejakým spôsobom a, možno priťahujem tých ľudí, alebo tak, lebo dosť často sa mi to deje, no. Dosť často. Tak, ale zase na druhej strane je to dobré, lebo si ťa všímajú aj takéto Zname... všimajú si ťa takíto známejší ľudia, väčšie mená, takže možno, že časom ti bude jednoduchšie preražať vo všetkých týchto hudobných svetoch. Lebo tak vidíme, máš... čo sa stane, hej, no, tak to, to už mm -hmm. sa ukáže, jak, k tomu postavím. No lebo... jasné, ako nehovorím, že máš ísť na rande z barakom doma, ale... <laughs> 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 ale... myslím to, myslím to v skôr v tej opačnej stránke, že vlastne... Uh tým, že už ako keby vysielaš možno nejakú tú energiu a priťahuješ týchto všetkých ľudí k sebe a majú nejakým spôsobom notkanie alebo teda chtíč pomôcť ti a podporiť ťa, tak je to aj pre teba ako keby taký dobrý znak, že aha, tak asi niečo robím dobre, alebo že aha, tak asi som niečím zaujímavá, že, že možno, že sa ti naozaj bude veľmi pekne dariť v tom svete. Uvidíme, ako to bude, ale hej, mala som aj ja také myšlienky, keďže vlastne ja som z toho východu a tam nik nikto z nami není. Uh -huh. hej, že tu proste sa prejdeš po Bratislava a stretneš niekoľko známych ľudí. Uh -huh. z Všetci sa sem presťahovali. Všetci tu žijú, takisto aj v Prahe, hej, a hey. vlastne ja som tam na východe nikdy nikoho nestretla. Uh -huh aj tak nejakým spôsobom sa tí ľudia ku mne nejako dostali, hej, a veľa mojim známym to nejde do hlavy, že jak, prečo, prečo práve ty? Mm -hmm. Proste neviem, tak asi mám takú presne energiu, jak vravíš a nejak to tak ide so mnou. A ako ja verím, že sa mi bude dariť, lebo to je presne o tom, čo ty dávaš, sa ti vráti, hej. Mm -hmm. pokiaľ, pokiaľ ja sa postavím k tomu Uh, akože k tomu, k tej mojej práci k grepu, k, k spevu proste čestne a že budem makať budem mať dobré vzťahy s tými ľuďmi, tak jasné že to bude no, dobré, je, hej, so. že to je dôležité mm -hmm. nechcem si s nikým robiť konflikt alebo tak alebo nejaký, nejakú <laughs> aféru veľkú <laughs> hej no. aférku nechceme medialne by to bolo fajn, ale <laughs> ale nie uh, jasné, no no dobré tak v hudbe sa ti darí, to všetci vieme. Mm -hmm. Pomaličky. No, trebalo by aj nejaké fity, samozrejme, ale ja som, ja som presne ten typ, že ja potrebujem takého manažera, čo mi tie fity akože dohodí, pretože ja nerada oslovujem ľudí na... Ja to mám na... tiež takisto, že mne to robí problém a čo je len odpísať na správu. Napríklad ja. Čo sa týka nás dvoch, tak Hej. my sme si dosadli v tom, keď som ti vtedy písala, či by som dačo nafotila. Ty si bola taká zlata, že ty si mi hneď ja, odpísala. áno, môžeme sa stripnúť. Áno, no, áno, ale tiež som bola taká, že všetkokrát som si prečítala tú správu, že kto to je, prečo mi píše. Potom som si pozerala po profil, Google som, že preboha, odpíšem, neodpíšem, odpíšem, neodpíšem, nie som. A odpísala som, ale ja to robím tak s každým, že aj s ľuďmi, ktorých už poznám, tak ja si proste prečítam správu, odpíšem až za týždeň, lebo... Treba na to čas. Jasné, ja to chápem. Um, no ale tak ja som proste v tomto hrozná ja neviem odpisovať na spravy. Tak my no, a... som bola rada vtedy, keď sme boli fotiť vlastne prvýkrát tie fotky. Neviem, čo tu chlapec robí dneska. A vlastne no, takže no, uvidíme, ak to bude spa. s tými fitmi, ale určite by som chcela mať s niekým hey. zo Slovenska. Musíš sa presťahovať sem do Bratislavy, vybavíme. Fú, no, <laughs> tak to musím premyslieť. Mm. Ja som dosť uletená, že ešte, ešte neviem, kde budem mesiac. No, no jasné. Že či nepo, nepoletím niekde do teplých krajín. Ježiš, išlo by som aj ja strašne moc. <laughs> Ideme, Adam. Uh, no dobre, a okrem spievania ty máš aj OnlyFans celkom peknú kariéru? Vieš čo, ja si myslím, že na to, že to robím od apríla, tak mi to ide dobre. Hmm, dobre. A jak si sa k tomu dostala, alebo... A nie, že ich sa k tomu dostala, lebo však to je celkom jednoduché sa k tomu dostať, ale... Uh, čo bolo to, keď si povedala, že tak dobre idem do toho? Že toto môže byť robota pre mňa? To som si ja nikdy nepovedala. Nie? Nie, keď som si založila OnlyFans, to bolo také, že idem to skúsiť. Viem, že dievčata z toho akože vedia zarobiť dobre. Mm -hmm. A hlavne ja som bola vtedy velej. Koza bol ten impuls, mm -hmm. lebo on stále mi hovoril tu mám kamušku, čo robí OnlyFans, sme 20 tisíc hey. dolarov mesačne, ďalšia 100 tisíc má mesačne, proste však to rob. Tak tam a je to jednoduchšie. A no, hlavne, no, hlavne áno, tam nabereš, nabereš proste rýchlo ten, uh, ten following. following tých subscriberov a ich tam veľa. Mm -hmm. Strašne veľa uchylných ľudí. Mm -hmm. A hlavne v Amerike robia OnlyFans ešte aj staré babky, ty vole. Hey. Čo vedia, že proste im to zarobí a dovidenia. No. Ani, že... tak ono ten trh je tam, proste pre každého sa nájde niekto. Môžete zabrechať, No a, no ale teda ich je tam strašne veľa, si zoberieš, že na Slovensku máš 5 miliónov ľudí a oproti tej Amerike tam je fakt trh pre každého tam, čo sa práce týka, si nájdeš cieľovku, aj keby si nechcel. Jasne. Takže tam je to mnoho jednoduchšie. A zarobíš pekne a hlavne tam to je každému jedno. Hmm. Tam proste niekomu poješ, máš on to je to great. <laughs> proste to je hey, Super, rob si, awesome. si, čo hey, ukáž mi fotky. Hey, hey. <laughs> proste sú so takí ľudia, že keď to povieš niekomu tu, mm. ako mne sa to už ani nestáva, ale z začiatku to bolo také, že mm, aha, ty máš OnlyFans. Mm. A už, už proste tak inak sa s tebou bavia tí ľudia. Ano, ano. Ale teraz, čo stretávam ľudí, posle, ja odkedy som sa vrátila a som, proste už to hovorím všade. Proste robím OnlyFans. Hey. Aj, robím. Už sa tak naučili na to. Už tým, mm. že sa im to viacej ukazuje aj v médiách, hej, tak, tak, už, už hlavne, sa naučili, že aha, tak asi je to práca, asi tam tí ľudia zarábajú. Áno, a hlavne presne tie názory tých ľudí sú také, že a máš pravdu. Mm. Ašak máš pravdu, čo budeš robiť za pár drobné, tak kde čašničku alebo presne. čo? Alebo v že však si môžeš zarobiť pekné peniaze, Vesne. máš svoj čas, môžeš robiť ďalej niečo, čo ťa baví, niečo, mm -hmm. z čoho proste zarobíš ešte viac. Mm -hmm. Takže sa mi páči, že tí ľudia už trošku majú o tom obraz, ak to je, že to není už také, ako to bolo, že to strašne odsudzovali. Hej. Tak pomaličky sa to dostáva do tej úrovne. No, lebo v Amerike to máš tak, že tam je to proste každému ukradnuté. Tam si môžeš robiť, čo chceš. Mm Hej, -hmm. proste. Tam všetci, všetci si tam robia, čo chcú. Hej, no. Tak oni sú tým známi. Však jasné. Sú tam horšie veci ako OnlyFans modelky, takže myslím si, že... Sú. Sú. Ja som chcela ísť do Las Vegas strašne. Mm -hmm. To poviem ďalší príbeh. To je masakering. No. To, to, to je hnus. A vlastne, čo chodíme k jednému mechanikovi vola, Rony, to je vlastne kozou mechanik. A ja som stále taká bola, že Rony, že kam je v to Las Vegas, ne? že chce hey. ísť, že David nechce ísť proste so mnou. Lebo David to nazýva, že to je temné miesto. Okay. A on mi hovorí, že listen, že poviem ti story. Mm -hmm. Nikdy tam nechod sama. Mm -hmm. Lebo má známu, čo proste sa zobrala na víkend, šla do Las Vegas, hej. A bola tam sama niekde v kasíne na bare, proste sedela a prišiel za ňou typek a hovoril jej, že podzo mnou na drink, že proste, že si dáme spolu drink, niekde ju volal a tak. A ona ho odmietla, že nie, že ďakujem, že chcem byť sama. A on taký stále bol dotieravý, mm -hmm. ale že nechám ti číslo, keby dačo sa mi ozví. A hovorila, že ten muž bol atraktívny, pekný, mm -hmm. proste, že fakt, že ako, že kus. A jak dal jej číslo a jak odchádzala jej dal pusu na lice. Mm -hmm dievča o 3 dostalo infekciu na lice. Išla do LA na emergency. Zobrali jej krv a proste zisťovali, že z čoho má tú infekciu. No <kým> uh, neviem, o koľko hodina, alebo pár dní na to je zavolala policia. Že, že či vie, odkiaľ má tú infekciu, alebo odkiaľ to uh -huh. mohla získať, lebo ju budú vyšetrovať. A ona, že prečo? Že z jakého dôvodu? A oni, že lebo táto infekcia je spôsobená konzumáciou ľudského mesa že kanibalizmom. Čiže Jeffrey Dahmer 2.0. mm -hmm. Fú, a ona taká, že preboha. a oni, že viete, skadal ste to získali, alebo tak, a ona rozmýšľala, rozmýšľala, nevedela si týpeček. spomenúť vôbec, hej, že kde to mohla, akože k tomu sa dostať. No jasné, však to nie je bežná vec, že sa ti stane každý deň. Proste nie, A ona potom si spomenula, že jedine, že v tom kasíne, keď bola v Las Vegas, že ten typek jej dal pusu na to líce. A že to preniesol. Neviem. Áno. Fúha. že to mal niekde na ústach proste zbytky, ja neviem, oh. krvi a ja, ja neviem, jak sa to chávam, prenáša. proste, ja, oh, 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 proste fuj. No a vlastne ona si spomenula, že ona má číslo na ňo. Aha. Teraz najväčší hrot. Dala im číslo. Polícia ho vypatrala a oni v LA v apartmáne našli proste rozštvrtené ľudské tela žien v chladničke. Proste fakt Jeffrey Dahmer. ona vlastne bola ten ona posledný bola, kúsok, ktorý Ona to bola prelomil. posledný kusok. On Len vďaka tej infekcii sprosti. Áno, a ešte vďaka samej sebe, lebo keby s ním šla, hoď kde, že bol priťažlivý, neviem čo hey. je, že proste ju pozval niekde. A že jej dal číslo, čo to bol za amatéra? Ja neviem, ale proste seriový vrah. možno hey. šol... si myslel, že mu hneď zavolá, vieš, že je sama žena, že je atraktívny. Že, sprem. sa zľakne, alebo čo, hej, proste... Možno, že fakt si to myslia, ja neviem, ale proste bolo to hrozné. Jak mi to povedal ten Ron, ja som úplne tak bola, že what? Ok, čiže nepýtame si čísla, teda nechodíme s cudzími atraktívnymi. Chod, nie, nie, nie. ženy, dávajte si pozor a hlavne, keď pôjdete do Las Vegas. <laughs> Lebo tam to je proste úplne, že wow. temné miesto veľmi. Tam máš samých vrahov, vidíš kanibálov. To je také čudné, že alkoholovo, kasínové závislé mesto, že terky. aj to všetci tak vykresľujú v každom jednom seriáli, že tam není miesto na rodinu a bývanie. Není, určite nie. Čiže tento príbeh ma úplne dostala, som si povedala, že treba si dať pozor a že keď pojdem do Las Vegas, tak len proste s chlapmi. Išlo som teba, že môžeme ísť spolu, ale neidem. Neidem. Zabereme aj chlapov. Lebo akože fakt, to, to nikdy nevieš, proste kde natrafiš nejakého sterilého vraha. A to, v paradoxne sú to takí tí nenapadní, takí milí, milé typy, že myslíš, že no, tento to určite nebude tento presne. Ty vole, je. hej, a ešte si zoberieš atraktívny, pekný muž, koľko žien je takých, aj tu na, no. čo proste príde k tebe nejaký chlap do baru a proste nedáš si dať, daš dáš si, on ti hodí dať do pitia, proste no. ťa úplne tam zdroguje, vezme ťa na hotel, povie, že, si, že to je moja frajerka, že je opitá, dovidenia, vieš. Tam ťa rozštvrtkuje, ťa zje a vybavené. Je to hnus. No. Je to hnus. To je hrozné. To, to je presne, fajn. presne, ak si spomenula toho dámera, to bolo tiež niečo také. No také tak on... isté, len on to robil s chlapmi. No on bol gej, ale tiež nebol škaredý. Nebol, no. V tej dobe, akože bolo, že vraj fešak. No. Takže je to masakérne. No Čo sa deje v tom svete, že proste my tu, na... ani zďaleka nezažívame na Slovensku, Česku také veci, ak sa dejú v Amerike, že masakre. Mm. <laughs> A možno dobre, nechceme tu žiadne také strieľačky, Však to je dobré, to je dobre, určite To je kľud, tu, tu je, tu je kľud, proste úplný chceme pochuj. byť ticho. Koľkokrát som šla na pumpu alebo tak a ježiš, raz sa mi stalo, to som bola s iným Slovákom, s Kevinom. A, išli sme na Venisa prejsť a vošli sme do Likrestoru, že si idem kopiť sneg a vodu. Mm -hmm. Prišiel tam typek v kukle proste, úplne taká energia. Že tam nábehol, že úplne sa zľakne, že aha, on o chvíľu vyťahne kvero a už to bude. Hej. Proste, hej, že to není Nakoniec to bol obyčajný bezďak. To... čo proste nemal ani love, nič, len to skúšal hej, a, a ten predajca proste ho poslal, že get out že proste hey, dovidenia hey. A, ale fakt som sa zľakla, hej, no že esno. kedy vyťahne na čo a to vieš, ako to funguje na tých pumpách v Amerike, proste ešte velej že to proste prídu tam nabehnú vyťahnú zbráň a konec. Tak keď ju tam môže vlastniť každý mm. <laughs> Takže <Tá>, <laughs> úplne iný no to Človek no. chodí vyklepaný občas Čo sa tu deje? Ty No tak to je veľmi zaujímavé Bubka sme uspali. Jo. Bubi. Stále má tú slinku na Áno. to hey, On je expert na sliny. Áno. Ale nepovedala si mi stále ešte, že vlastne, ak si sa dostala k tomu OnlyFansu, alebo že, aké boli, Aha. jak, jak boli, že čo bolo vlastne to, že áno, idem si to založiť a ja chcem toto robiť. To bolo tak úplne neškodné vtedy. To bol vlastne ten koza, že skúsi to, hej, hej, však to proste tu robí každý. A ja som si ho založila, dala som tam s ním prvé video, ako šoferujem s, s holými prsiami, mm. hej, proste on to prezdielal, takže mi tam strašne rýchlo nabehli nejakí subscriberi hey. a som bola taká, že ty vole, že som ešte ani nič nedala a už tam mám proste peniažky a sa hey, mi páčilo, hey. že, že za, to, za to video som proste mm. zarobila hej. a chcela som to robiť primárne s Kozom, že tam budeme robiť videá my. Proste nie, akože čo sa týka, že také, sexuálne, také hey. sex sound, sex a tak, ale, ale normálne také somariny, robíme doma Ne? lebo hey, tých... Točne marý... to na Instagram. Uh -huh. Tých takých uh, šaškární je veľa, takže sme chceli, to takto robiť, lenže Koza samozrejme nemal čas na to, uh -huh. tak som si povedala, že OK, tak ja tam budem dávať sama svoje veci a proste za, uh, pomaličky sa to začalo rozbiehať a mi to zarobil, uh, zarobilo akože ten... Prvý zárobok, taký ten najväčší, ja som si hovorila, že fakt, mi to môže zarobiť aj viac. Potom som začala rozmýšľať nad tými Američankami, čo zarábajú proste niekoľko statisíc mesačne, no je, že jasné. však ja to môžem mať. No je, že, čo robím ja také, že by som si to nemohla dovoliť? Proste ja mám dobrú karmu, ja, ja mám dobré úmysly, proste ja to dám. No je, jasné. A jednoducho, tak som to začala robiť a pomaličky sa to rozbehuje. A baví ma to Super. dokonca ešte aj, lebo presne, ak ti prídu tie peniaze, tak si povie, že... Uh -huh že stojí to za to no, a je to taká práca, že, že, že nájdeš v tom aj nejakú svoju ženskosť mm -hmm. a ešte aj sama seba nájdeš. Že, Hej, koľko že to môžu... pomáha, pomáha tak budovať to seba vedomie trošičku, lebo však chodia ti tam ľudia, ktorí ti tam nejdú nadávať a keď každý deň ti napíše, že wow, to je super a jak dobre vyzeráš. A sú že, neviem, čo, tak si taký. A sú presne tak milí, že ti vedia uh, pekne povedať, čo sa páči, čo, čo ako keď kedy proste prečo ťa sleduje ten človek. Ano. Tak je to také, že oh wow, že fakt. Hej, oni sú strašne zlatí na tom OnlyFans, tí chlapí. Každý mm. deň ťa tam vychvália, proste mm. sú úplne zlatička, takže nemáš im problém ani potom poslať fotku. Hej. Alebo posnúť a proste byť milá k ním, lebo oni sú naozaj milí, tí chlapí. Čo je 99% ich je tam fakt že málo kedy sa stane, že je tam niekto. Ja som ešte ani raz nestretla niekoho, mm. kto by bol ku mne hej, tak, že... tak málo kedy si niekto chce platiť za to, že ti ide nadávať. Mm -hmm. A že, dokonca, čo? a tebe píšu aj ženy? Hej, aj mne, jasné, aj páry. Ne, že chcú proste tvoje videá. Áno, Ahej. alebo poradiť hoci, čo čo. fakt akýkoľvek človek sa tam nájde. Hoci, Takže je to čo, také, spája to ľudí dosť, ten OnlyFans, akože hej, na tej, dobre, na tej také intimnejšej úrovni, ale vôbec to nie je niečo také, že ti tam niekto nadáva, čiže fakt mm -hmm. je to super, hej. Že... No. Nemá s tým potom človek problém, keď to robí. Hey. Proste ideš, zapneš to a sa usmíváš, lebo sú tam ano. zlaté správy. Tá, a máš, máš nejakú skúsenosť alebo nejakú príhodu, čo chcel človek od teba poprvé nejaký custom fotku alebo niečo také, že fakt bizárne, čo si vypýtali od teba? Mne sa práve, že ani nestávajú také bizarné veci na tom OnlyFans. Mm -mm. Nikto si nepýtal, mm, ale... že strc si prost douchá, alebo to nie, tebe také na čo chceli? Nie, že čo chceli, že zrovna... strci prs do ucha a potom si <laughs> <laughs> a <oliš> ho strč do rytí. A ho. Nie, toto zrovna nie, ale akože malé som tam už takých, ani ja nie, že bizarných, ale takých čudných požiadaviek. Povedz mi, čo neštudané. ty chcem počuť. Ja. Vieš čo, ja si nepamätám, ale, ale už teraz ani nerobím, nerobím nejak extrém, nejaké extrémne customy, ale... Na Naposledy som sa strašne doma smiela obočavo, chcel, že by som si olizovala vlastné palce a ja som sa proste doma som takže že jak to mám urobiť, vieš, a snažíš si naťahovať tú nohu k tému ksichtu, že toto vyzerá atraktívne, vieš. <súdňujem> ale že palce na nohách, ano. ale som si predstavila, že nie, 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 na nohách, vieš, A si tam tú nohu tak snažíš pritlačiť k a že tak toto atraktívne není nie, ani, že zďaleka. <súdňujem> <súdňujem> to som ešte nepočula. nie. Ty vole, to je fakt akože... Čo? čo? No. Ale urobila si to? Ne, nepamätám sa už, ale proste úplne som sa tak prichytila, že toto sa niekomu páči. <laughs> ale aj celkovo, keď sa zamyslíš, Lebo ja som dosť taká, že keď niekomu poviem, že dobre robím tam akože... Fit pics, hej? hej. Picks, fit picks. Každý, že... Čo to zrušuje tých mužov na tých nohách? A práve, že nohožičkárov je najviac. Presne. Je strašne veľa. Je extrémne veľa. A tiež som z toho taká, že mňa nikdy nohy nevzrušovali ženské ani mužské, vôbec. <laughs> že ako so, že by som... Parochničky na palcoch. <laughs> Ježiš, presne, toto je... je... No a tiež tomu neviem, ako prísť chuť, že čo hey. na tom vidia, ale mne sa páči to, aké oni sú z toho, že bože... Že tá reakcia je... Hey. Hej, že ty máš krásne nožky. Hey, že tak, tak, tak jednoduchá chlúdol, vec, tak, tak, tak jednoduchá som... vec no. a že to tie pršťaky a tak... Máš skresnú som... manikúru, presne tento lak mám na hrači. Je... Áno, áno, alebo že môžeš si teraz dať takú a takú farbu. Áno, presne, ah. oni, oni, oni sú dobrí radcovia, čo sa týka pedikúry, hej. <laughs> Ty fetišisti naši, no. Je, ja keď neviem sa rozhodnúť, že keď idem na manikúru, na pedikúre, neviem sa rozhodnúť, čo si mám dať, že rozhodujem sa medzi dvoma farbami, tak sa tam opýtam a hneď viem. <laughs> a už máš jasno. Už máš jasno, no jasné. Takže ako mne sa veľmi také bizarné veci nestavali. Nepýtajú odo mňa, ale začala som ja robiť takú bizarnosť a neviem ani, či to je až také bizárne, ale no. môj frajer proste má rád, keď sa tam dole neoholím. OK. Že si to tam proste Chato. nechám zaraziť, ho to vzrušuje. On je z takej inej doby, takže on. Áno, však on tam je, <laughs> je celý chlopatý od hlavy po pety, takže hej. Hey. A že OK, ja som s tým mala dosť problém, lebo mi hey. to hnusilo, ja som stále bola proste jak babetko no, no, no. do hladká, hej. No, jasne. A on mi hovorí, počaj. Že vyskúšaj. Vyskúšaj a tu daj ešte aj na OnlyFans mm -hmm. a uvidíš, jak to budú chlapi chcieť. A chceli? Že to bude nejaká tvoja ochylka. Ja som to zrobila kvôli nemu. Už jak som videla, jak jeho to zrušuje, mm. že úplne, že hotový je z toho, tak, tak som sa začala fotiť. Som sa tak, OK, dám na OnlyFans proste neoholenú kundu proste. Hej. Fúňu. <súť> fúňu. Hej, <súť> <súť> fúňu. <súť> Tí chlapi sa išli zblážniť. Hej. Že, uh, že ty si smiaľ, kundu, že ja to milujem. pošle mi video, chcem vidieť. A že že bobrikari, really? hej. Hey, hey, hey. A really? normálne... Nešlo na Geographic a tak. Hej, ty kokos, to <laughs> no je džungla. A, a proste také videá som začala robiť, aj fotky, že, hey, že hey. do you like my hairy pussy? Hej, oh. Že mi sa to rádia. Že jebem ti celú neoholenú, že toto to je lepšie. Áno, proste fakt. Okay. A potom mi začali písať, a urob si roholník, oh. urob si wow. čiarku. A ja som začala a išlo máme... ti to, lebo ja som neschopná si spraviť ani len čiarku. Hey. Akože trošku krile, som mala takú vonku. A ja som mala takú vonku, lebo to proste omylom šuchneš viac, ak Aho. chceš. No. A fakt to ide. Mm. Ty vole, tá neoholená frndať, se robí viac silové, ako oholená no. dohľadka. A ja som fu, furt bola taká, že nechutné, nie? že proste koľko chlapcov hovorili, že proste u nás si neholi kundu na nejaké Hej, že, že, keď si mala 16, tak to bolo také, že ty si špinavá. Že, neviem, že pobor, nie? že proste pobor. Fuj, by si sa neumývala a pritom takú unda ti vonia. Vieš, no ja som um... však to s tým nič nemá, tie Vyumývaná, fajná, opálená, hej, všetko. A, a vlastne teraz ja som z toho úplne v šoku, že tí chlapi pak chcú neholenú no frendu a ja som im písala teraz naposledy, že, že idem sa ohliť. Mm -hmm. Že proste... Plakali. Už... Normálne mi písali, nehol sa, proste nerob to. Že nechaj si to tak. A ešte si pamätám, jak, naraz, jak, som sa raz, jak som bola v Amerike, a som sa šla holiť a koza mi vošiel do sprchy. A čo robíš? A že holím sekundu. Začalo <laughs> ho mi dverom. Na čo to robíš? <laughs> Normálne. Top, to je super. <laughs> Takže chlapi sú takíto šeliakí, wow. Sú, no, aby si povedala? Nepovedala. Že, že, sa im bude pačiť neho na No práve, ako ja som to skúšala párkrát, ja to, s týmto mám presne skúsenosť, ale väčšinou tiež buď som to nevydržala, alebo, alebo som, že sa mi nedalo kvôli nejakému foteniu alebo niečo, ale tiež som mala presne, že dala som aspoň takého, že trošku, že čo mi stihlo za dajme tomu týždeň, dva narast a všetci, že ježiš, ešte viacej a tak úplne... Áno. Že, že chcú, nehaj to rast. Oni chcú polročné neoholenie. No, to by som nevedal. to šiu... Wow. <laughs> Čo to, to je, to je mačka tam už dole? To je mačka. originál mačka. Že to už nie je cute pussy, ale to už je mačka. To je už mačka, mačka poriadne. To už je taký kocurisko. Hej, to je Jaj. taká dospelá mačka. Hej, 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 no. Čo má zimnú kožušinu. No. No. Zazimovali. No, tak hej, no. Aby, no, presne toto by ste nepovedala, lebo všetci sú takí, že musíš byť ohlený. nohy a pazuchy. Ja neviem, či si to odsudzujú, ale zrazu? No, ale ja, ja, ja mám ohlené ja, pazuchy, nohy. No jasné a tú kundu si tak nechám na schvál. proste vieš, ak som žena, nebudem proste... Hey, a tak mi to ho. vieš aj upraviť podľa trendov. Presne tak. Najnovších trendov. Dáš do Google. How to shave your pussy. <laughs> <laughs> Oni ti tam vyskočia tie obrázky. <laughs> Máš inšpiráciu. <laughs> proste ideš. Vystrihneš si z papiera hviezdičko a podľa toho. <laughs> <laughs> to mi nenapadlo, počúvaj, z tvrdého, hej, normálne. Že by, že by ti neušlo. <laughs> Ježiš Mari, alebo pinzetkou, vieš, že A ja som to skúšala raz pinzetkou. Ja, aj to nepríjemné. Je to hrozné. Ja to, som to je jeden po jednom. A to boli. No. A to, vieš, vieš tú, um, celkovo tú kožu tam dole máš citlivú. No jasne. Čiže jeden chlpok po chlpku, to fakt boli, je to odraz. Čiže to. Si že chlapovi si na guliach trhala jeden po jednom. Skúsime? <laughs> Skúsime. Keď budú spať. Lebo inak ťa nepustí k tomu, vieš. Keď bude spať, tak môžeš skúsiť vytráť pár chlopkov, že čo? Myslím, že už spať nebude. Ej. Ráno sa zavodíš, čo sa to dialo? To je len v to čo? Nič. Ja tam v ruke, že pačí sa tvoja gulička, chlopo. Kocurík. Ježiš. Asi sme, už asi, sme, asi sme už vyčerpali úplne všetko. Sme tu, ja už som hladná, ani A ja víš. som hladná, poďme sa najesť. Uh, ďakujem ti, že si sem prišla. A ja ďakujem. Uh, chceš niečo odkázať svojim fanúšikom? Mám vás rada. Foro da, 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 da. Followujte ma na Instagrame. Lebo my ho vymazali samozrejme. Ano, ano. To ma štve strašne, že my ho vymazali, že tam si robíš nejaký following a proste ťa odpíšu ťa. Takže som teraz na Instagrame Karinka Pedro a tri počiarkovníky. To som ja. Neviem, či mi vrátia môj predošlý Instagram, ale každopádne... Keby ho vrátili, dokým toto vyjde, tak dáme obidva. Mm -hmm. Každopádne budem fungovať teraz na tomto, takže potrebujem, aby ste sa mi tam nahrnuli, moji fanúšici, ktorí chcete počuť môj album, aj ktorí chcete vidieť... Olives. Zakazané. <laughs> a... a tak. A tak, Adama to tiež prestalo baviť, takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli alebo vypočuli tento diel a vidíme sa opäť o týždeň. Čaute.